Je pre nás veľkou cťou, že môžeme odovzdať znamenanie Orlí Scout Jakubu Vilkovi Radarovi z 31. zboru. Máme ešte ďalších, ale budeme odovzdávať vyznamenania aj na seminári o kvalite koncom novembra, kde sa určite môžeme stretnúť znova. Tak ja by som sa chcel predstaviť, volám sa Jakub Milka, Radar, som z 31. zboru Irmy Ševcechovej. Dnes na sneme Prešove mi bol udelený Orlí Scout, čo ma veľmi potešilo. Čo by som povedal o mojich projektoch, tak v rámci Orlieho Scouta som robil 4 projekty. Každý projekt som sa snažil zamerať na nejakú inú špecifikáciu. Takým najprojektom mojím bol projekt Otvor srdce, podaj ruku. Cieľom projektu bolo pomôcť deťom s mentálnym postihnutím a prostredníctvom svojich aktivít im vytvoriť nejaké pútavé akcie. A ešte jedným z vedľajších cieľov bolo vytvoriť vzájomnú spoluprácu, ktorá bude pretrvávať a pretrváva až doteraz. Jednalo sa o deti s Downovým syndromom, to bol asi taký najprojekt. Potom, čo sa týka ďalšieho projektu, bol taký pracovný. Na pracovný som zameral očistú obce. Som zorganizoval 3 akcie, na ktorých sme zbierali odpadky, čistili obec. Tretím projektom bol tiež taký pracovno, ale už aj náučný. Projekt sa volal Čertová skala. Cieľom toho projektu bolo vybudovať skautskú mohylu a nové sľubové miesto v našej lokalite. A náučno-turistický chodník, ktorý sa podaril, ešte sa teraz nejaké dorábky dorábajú. A štvrtým projekt bol Chyť sa svoje šance a to bolo proste, že bol tak naprogramovaný, že každý z nás má svojím spôsobom šancu sa zmeniť. Hej? Než dobro, proste chyť sa svoje šance. To je taký stručný názor. Koľko ti trvalo toto robenie celého projektu? Keby som to zhrňal spätne, asi 3 roky do všetkým, keď rátam aj projekty, aj vlastne od samotného začiatku, kedy som sa na tú cestu dal. A ktorý bod, alebo ktorá časť ti prišla ako najťažšia? Asi, keď som musel v rámci toho projektu Otvor srdce, podaj ruku pripravovať tým deťom ten špeciálny program. A čo ťa najviac bavilo, čo ťa najviac naplňalo? Tiež ten projekt Otvor srdce, podaj ruku, hej, lebo to bolo asi také najviditeľnejšie, jak by som povedal, výsledky, hej, že asi som sa najviac tomu projektu potešil, že som proste niečo dokázal a dokázal som niečo, čo stále pretrváva, stále to funguje a to ma asi tak najviac nadchlo na tých projektoch. A tiež ten náučno-turistický chodník a mohylu, ktorá ešte tiež sa dorába, je vybudovaná a novom sľubovom mieste teda. A čo myslíš, čo ti to tak osobne dalo, také naplnenie, že... Určite mi to dalo veľa skúseností, čo sa týka riadenia tímu, organizovania, prípravy, zháňania, vybavovania. Proste veľa takých zručností praktických do života. Hlavne to. Myslíš, že je toto ocenenie teda dobrým motivátorom pre ľudí ako si ty? Ďakujem za rozhovor.